Tak, kopkal som si sám mimo videa a čo sa nestalo, videli ste to sami, Creeper, mám 2 srdcia a som takmer mŕtvy. Pred malou chvíľkou to tu vybuchol mi celý dom, ja neviem, kade som prišiel. Začal som si kopkať v rámci toho domu, aby som mohol si niečo postaviť, lebo som potreboval nejaký kabel. A vidíte to sami, tak toto bolo hrozné, pozrite sa aká je noc, pozrite sa ako vybuchol, zostali mi 2 srdcia. Mám tu 2 to rýchlo musím zjesť, nech sa mi začne trochu obnovovať a boli sme blízko smrti už v 3. epizóde, ktorú je mi ľúto, že ste to nevideli, naozaj som nečakal, že sa sem niečo môže dostať, videli ste, že ten dom som mal zavretý zo všetkých strán a zrazu pozerám, bol tam Creeper, na poslednú chvíľu som do neho šťuchol, nech trochu odskočí a zostali mi 2 srdcia. Vidíte, že hráme hardcore, takže tie srdcia majú také oči, to znamená, že proste je to mega ťažké. A toto nedopadlo vôbec dobre. Tak to som nečakal. Fakt to som myslel, že v noci budem celý čas zavretý tu doma a nemá sa mi čo stať, mám tu svetlo. A videli ste to a už som myslel, že je koniec. Myslel som, že je dobojované a teraz, že to proste uzavriem. Keď som videl ten výbuch, tak no, dobre, nechajme to. Našli sme konečne nejaký kabel, respektíve nejaký stôl, z ktorého bude kabel. Vidíme, že ešte není ani polka noci, kam sa to hýba. Je už vyše. Neviem, keď mám pauznú tú hru, nie som na serveri, čiže to by nemalo pokračovať ďalej. No, zostali nám dokonca aj časti, to je dobré, že nám zostala táto časť domu, no táto nie. Dobre, trochu sa nám obnovilo zdravie, tak to je skvelé. Ale vidíte, vyzerá to tu hrozne. Neviem, či by sme nemali úplne opustiť toto miesto a si ten dom postaviť niekde inde, pretože nie je materiál. A nechcel by som celé tieto videá stráviť kopaním. A teraz vlastne ani nemôžem, keďže je noc. A nechcem, aby sa mi tu niečo naspawnovalo, tak to je... Zapol som to video okamžite, ako sa to stalo, možno 2-3 sekundy potom, ako vybuchol ten Creeper. Neviem, či to bol ten, ktorého sme videli vonku a neviem, ako sa dostal, no evidentne to tu má nejaké iné pravidlá ako bežný survival. Pretože sa sem dostal, proste to zvládol. Dobre, spravme si tu nejaké schodíky, tu budeme dole chodiť kopať. Dobre, a tu to musíme uzavrieť teraz. Musíme to uzavrieť. Milé rád, evidentne nám vybuchli dvere. Milé rád by som to tu celé takto zavral. Tak by sa dalo, ale stále je to risk, stále môže prísť nejaký spider a ukončiť celú našu hru. Tak hneď v 3. epizóde sme mohli byť blízko konca, to by som veľmi nechcel a bol som strašne rád, keď som zbadal tie 2 či 3 srdcia, čo som mal ešte. Pozrieme sa na Sandstone, to som nechcel. Tak, no dočiahneme ešte tam, hop. Tam, keby som vyskočil, tak to trafím. No, takže tretie video bude nezáživné, opäť nič nepreskúmame z tohto sveta, ale budem v celom videu opravovať dom. To nie je žiadna zábava. Uvidíme, tu to zavrime, tak. A ešte tu, podarí sa nám to, paráda. A posledný nám chýba, nevadí, to možno aj sand. Toto si skopme rukou dole, tak to je veriteľné. Došiel mi krempač, spravil som si nový krempač, začal som kopať a bum, Creeper, len taká zelená som videl. Zazelenalo sa mi pred očami. OK, tu budeme chodiť dole, tu, OK, tu sme zatiaľ stále z tejto strany nekrytí, ale s tým už veľa nenarobíme. Keďže nemáme už ani tie sprosté dvere, ktoré sme mali doteraz. No, takže pomaly by sa nám mohlo rozvidnieť, to by ma potešilo a už sa tak asi aj deje. To bol sand? Ja som chcel toto. Už sa tak asi aj deje, ale to neznamená, že tu Creeper nemôže byť. Tak prídem sem, som tu 3. deň v tej malej dedinke a už by ma najradšej, Zobral som im lampu, zobral som im dvere a vidíte, ako to dopadlo, celé som im to zničil, tu som im rozbil nejakú mrkvu, čo tu mali. Dobre, neviem presne koľko je hodín, koľko minút už natáčam, pretože mám to pravidlo, že chcem iba 5 minútové videa. A ďalšia vec je, že
ďalšia vec je, že už ich mám nahraté 3 a žiadne som zatiaľ neuploadoval na YouTube ani nič. Tak sa mi plní sa mi disk, lebo mám asi iba 8 giga, každé z týchto videí má giga. Takže by som nechcel, aby mi to prestalo natáčať len tak, neplánujem tie videá nejako upravovať. Skvelý, vidíte ho. Skeleton. Trochu vyprovokujem. Poď sem, videl ma! Bežte, a druhý! Tak 2. Takýto pohľad sa nám často nenaskytá. 2 skeletóny. No vidíte, tu je jeden z nových biomov, kde rastú aj tieto veľké mašrumy, ktoré predtým rastli iba na tých, jak sa to volalo? Mushroom Island? Asi tak. No, a teraz mi to laglo. Veľmi mi spadol framerate, vidíte, ale prežil som. Dobre, to je hlavné. Prežil som, zvuk nie je dobrý, lebo teraz som si uvedomil, že som mal celý čas nahlas, takže ste ma asi nepočuli hovoriť. Idem zaviť tieto prasatá a tým sa rozlúčime v tomto videu, mohlo by to byť zhruba 5 minút. Asi bude možno dlhšie. Potrebujem ten pork chop, poď sem. Dostal som 2 a budem to jesť raw, nebudem nič vymýšľať, nemám ani kábel na pec, ani nič a ja to ani nikdy nerobím. Vždycky to zjem pekne surové. Možno som si mal radšej odchytiť tieto prasatá nejako a začať ich pestovať, chovať, sa tomu hovorí po slovensky. No, ale nie, ja sa teraz nažerem. Tak. A ukončím toto video, nech sa mi zregeneruje život. Dúfajme, opäť je to seknuté. Dúfajme, že prežijem, že sa dostanem domov a že všetko bude v poriadku. Zoberme si tieto červené kvetinky na cestu. Myslím, že som ich nevzal. No a mám jednu, zvláštne. Asi nie vždy to padne. No, takže sa majte, vidíme sa, tretie video bolo veľmi, veľmi dramatické. Dovi.